Nie tieto. OK. No, stiahnem rucho. Oj, ozaj. Dobre, že som to si... Som myslel, že si Dobre som si spomenul. Ako je to teda... Hovorím teda o sťahovaní brucha predtým, ako pôjdem cvičiť, ale ty si teda veľmi disciplinovane kontroloval počas svojej kariéry svoju váhu. A ja si ťa pamätám, že každé ráno si sa teda postavil na váhu a sťahoval si brucho, ako si sa vážil. Ono to pomáha? Pol kila, pol kila. Foodpanda.